Vince, dáme si hodinu rozchod. Zrovnajme si hodinky. A keď nemám hodiny? Nebo drzí. Však som není drzí, som chudobný. Brášku, brášku, tu na to vypadá jak v New Yorku. Jdeme raf, kuku, tu chcem raz žiť. Pozri na ten veľký, vysoký pandrlák. To je mandrlák. To je jedno, také v sredy nemáte. To ne. Škoda, že nemáme louve. To nevadí, vyšmelíme kartičky hokejistov. Ja mám zlatého Hašeka. To je nič. Ja mám bišťo, ja mám Jagra s takým páčom na hlave, že úče svetí prostriedky. Chceli mi za no dávať už dva albumy kartiček, a že ne. To je môj zlatý Jager. Nečaru ľudy, to hározi si iba dokresie fixku. Čo som? Dokreslené. Áno, a nedokreslím ti monokel na hlavu. Chlapci, sorry. Nerad ruším, ale vozím zo zahraničia muziku a vidím, že vás dvoch by to mohlo zaujímať. Ty kdo si s tým namalovaným hovnom na lici? Mňa volajú Meky. Ja som tvrdý a toto je Tony. A čo tu máš za hudbu teplu? Napríklad tento zahraničný rap. Tu pozri kazetka. Ty koko, tupac. Odpadnem. A to je normálne originál. Samozrejme, originál. To vyzerá jak nakreslené ficku. Ale čo si blázon? No, to je zahraničná tlač. Aha, no dobre, ale my nemáme love, kokos. A čo máte pováčko, chlapci? Máme tu kartičky, pozri sa na tohto Hašeka. Hašeko už neberem, to má každý plno. No máme tu ešte Jagra, ale s takým účesom, že to je v podstate nepredajné. Za toto vám dám ešte aj svoju gitaru. Gitaru nechcem, tu si zeber privatru. Hej, busár, pusti to na repráky. Čekujte, čo sme kúpili v Blave. Keď som išiel do V-klubu, chlapec môj pekný... To čo je, že ten on nás ojebal, môj Jager! Nevyrušuj! Mne sa to ľúbi. Tak vyhrň suknu a ukáž secky. Ak sa raduješ, že sa ti to ľúbilo, tak tunak na subscribe-ni, alebo tunak klikni na e-shop.